V sobotu sa v Nike Handball Extralíge ukončila ďalšia séria. V treťom súboji o bronz však museli rozhodnúť až sedmičky. Hlohovec totiž po jednoznačnej prehre v úvodnom zápase a tesnej v druhom sa v treťom súboji na palubovke súpera vypol k neuveriteľnému výkonu a priebeh prvého polčasu bol absolútne vyrovnaný. Až v samom závere považania dvoma gólmi z ruky Slobodu a Hozmana zvýšili na polčasových 18-16. V 41. minúte odskočili Strakovci na 3 góly, no hostia trojgólovou odpoveďou vyrovnali. Neudržateľný bol najmä kanonier Mikola Melník, ktorý v tomto zápase nastrieľal neuveriteľných 16 gólov. Domáca odpoveď ale bola rovnaká. A opäť považania viedli 26-23 a vyhrávali aj 5 minút pred koncom riadneho času. Hlohovčania ale neuveriteľne bojovali a Mikola Melník vyrovnal na konečných 30-30. Nasledoval napínavý a divácky atraktívny sedmičkový rozstrel, v ktorom zaváhal domáci Martin Briadka, no až dvaja Hlohovčania Lukáš Rakús a Adam Antala, čo znamenalo víťazstvo Považskej Bystrice 36-35 a ukončenie série v najkračom možnom čase 3-0 na zápasy. Najlepšími strelcami okrem 16-gólového Melníka bol 10-gólový Tomáš Valo. O jeden presný zásah menej mal na konte Jozef Hozman. Považská Bystrica tak využila hneď prvý mečbal a po rokoch 2009 a 2018 získala v sezóne 2021-22 do tretice bronzové medaily. Zápas bol zároveň posledným v kariére pre Zbyslava Oťapku. Medzinárodný rozhodca, ktorý dlhé roky tvoril dvojicu s Petrom Haščíkom, ale aj Igorom Karlubíkom, pôsobil na medzinárodnej scéne 14 rokov. Počas 27 rokov v najvyššej slovenskej súťaži odpískal vyše 700 zápasov. Aj tento posledný, nervy drásajúci, odpískal Zbyslav Oťapka s typickým úsmevom na perách. Ľudský a prístupný, uprednostňujúci dohovor pred trestom, si praje návrat fanúšikov do hál, aby si v novej úlohe delegáta mohol hádzanú naplno užiť so všetkým, čo k nej patrí. V sobotu boli na programe aj dve stretnutia predposledného kola skupiny Oligový pohár, v ktorom sú už istým jasným víťazom a piatým celkom tabulky Nové Zámky, ktoré v sobotu potvrdili svoju dominanciu aj dobrú formu v závere sezóny a na vlastnej palubovke zdolali bratislavský ŠKP 33-25. Domáci odskočili trojgólovou šnúrou v 8. minúte a s pribúdajúcim časom len navyšovali svoj náskok. Úvodné dejstvo vyhrali presvedčivo 18-8. Ani po zmene strán sa obraz hry príliš nezmenil, hostia sa trojgólovou šnúrou v 44. minúte dotiahli na 9 gólov, ale o víťazovi bolo prakticky rozhodnuté. V závere ŠKP už len skorigoval na konečných 33-25 presnými strelami Mikeciho s Kišom. Najlepšími kanoniermi duelu boli 7-gólový Marek Tylandy s Mikulášom Kučerom. Rovnaký počet presných zásahov mal na konte hosťujúci Samuel Kiš. Novozámčania sa pridali na zoznam držiteľov ligového pohára pre piaty celok tabulky, ktorý minulý rok vyhral práve bratislavský ŠKP. Pred ním Hlohovec a tiež Bečko prešovského Tatrana. Záver sezóny je vydarený aj pre nováčika z Bojnic, ktorý zdolal Modru na jej palubovke 30-24 a posunul sa na 6. priečku za Nové Zámky. V úvode sa obaja súperi striedali vo vedení, no v 13. minúte odštartoval Buvala 6-gólovú bojnickú šnúru, po ktorej sa hostia dostali do pohody a polčas vyhrali 15-10. V 39. minúte dotiahla Modra na 3 góly, no Mažarovci nemali v pláne poľaviť v rozbehnutom výkone a zápas dotiahli do víťazného konca. Na konečných 30-24 upravili dvoma presnými zásahmi v samom závere Ďurajka so Smetánkom. Víťazný tím strelecky potiahli 7-gólový Martin Ďurajka so 6-gólovým Vladimírom Buvalom. O najviac modranských presných striel sa postaralo 4-gólové trio Tadeáš Kažík, Matúš Jurikovič a Adam Granec. V záverečnom kole nastúpia Bojnice na domácej palubovke proti už istému držiteľovi ligového pohára Novým Zámkom a môžu si poistiť konečné 6. miesto v tabulke Nike Handball Extraligy. Slovenským hádzanárskym majstrom sa stal po roku opäť Tatran Prešov. V nedeľu v netradičnom predpoludnejšom čase završil sériu proti HK Košice v najkračom čase 3-0 na zápasy a na slovenský trón zasadol 17. krát v ére samostatnosti, z toho 15. v rade. Po vyrovnanom úvode, keď hosťom vychádzala spolupráca s pivotmi pri hre 7-6 a domácich do úniku nepúšťali, prišla trojgólová šnúra Tatrana. Košičanom znemožňoval vyrovnať fantastický Igor Čuprina, ktorý likvidoval okrem striel z diaľky aj vyložené príležitosti z bránkoviska a spoločne s lúčiacim sa Hernandezom boli kľúčovými strojcami prešovského úspechu.
7-gólový polčasový náskok sa už v druhej časti Liptákovcom zmazať nepodarilo a druhé dejstvo vyznelo jednoznačne v prospech majstra, ktorý navyšoval svoj náskok. Na konečných 38-22 upravil zo sedmičky symbolicky David Michalka, ktorý v tomto roku do hry nezasiahol pre zranenie. Posledný duel v zelenobielom drese odohrali Portugalčan Nuno Santos a Kubánec Pavel Hernández, ktorý sa s 9 gólmi stal aj najlepším strelcom posledného finálového zápasu. V Tatran Handball Aréne tak naplno vypukli oslavy titulu. 17. v ére samostatnosti, 15. v rade a jubilejného 20. v histórii klubu, keďže Tatran sa môže píšiť aj tromi federálnymi titulmi z rokov 1969, 71 a tiež 93. Kapitán Oliver Rábek zodvihol nad hlavu pohár Antona Frola, ktorý Prešovčania vybojovali zaslúžene a absolútne suverénnym spôsobom. Vyhrali všetky zápasy základnej časti aj play-off. A to už druhú sezónu v rade, čo znamená, že v najvyššej súťaži ťahajú víťaznú šnúru neuveriteľných 58 zápasov. Jedinú prehru v práve skončenej sezóne im pripravili práve Košičania, ktorí v sedmičkovom rozstrele zastavili Tatran pred bránami finále slovenského pohára. HK Košice, ktorý počas finálovej série prišiel o zraneného Hriňáka, sa zo štvrtej priečky v minulom ročníku posunul o dve miesta nahor. A zisk strieborných medailí je pre klub nielen veľkým úspechom, ale aj splneným predsezónnym cieľom.